Ahojte diváci, pozdravuje vás Holub. Som veľmi rád, že sa vám minulé videjko tak páčilo, preto som spravil pokračovanie. Čo to má do paroma znamenať? Takže zdravíte, Teploško. Milko. Fifčo, toto si nemusel. Dneska tu bude výzva Vajco Challenge. Jak to nazvala? Vajcodrť. Vajcodrť. When the lights are low, hearts that know no other land, drifting to and fro, dreamy, dreamy Chinatown, almond eyes are brown. Môj život je naplnený. My life, it's potato. Nie, či som vstúpil do hovna. Toto vystrihnite. Vo voľnom čase čo najradšej robíte? Sex. Ventil na záklopke plechového hudobného nástroja sa nazýva Potato. Ako ste povedali? Potato. Detičky, poďte sem. Would you like a small or large? Veľké si poprosím. Mňam. Mám rád tie chvíle, keď sa rodí. Žiadne kríze. Môj brat, take it easy. Alright. Umri! Umri! Slovenský rozhlas vysiela rozprávku na dobrú noc. Dneska to mám pre vás úplnú špecialitku. Ja som si originál objednal. Aničku. Okrem tejto som našiel ešte jednu parádnu, ale tá bola na baterky, tak som si povedal, že radšej robím tú smartnú, tu mám už odskúšanú, už som točil aj video, to Snapchat video točené s ňou. A toto je na čo? Toto netuším na čo. Ja to sa senstrka. To sa senstrka, pozri, som na to prišiel, to sen tak vyťahneš, picháš. Aničku. Je tam? Dobre. Čo si myslel?